Zdravím vás pri ďalšom videu Top filmy Scott Adkins. Green Street 3 po smrti svojho mladšieho brata sa Danny Harvey, ktorého hrá Scott Adkins, vracia späť do Londýna. Zistí, že jeho brat bol zavraždený počas ilegálneho boja medzi chuligánmi, kde sa namiesto pouličných bitiek teraz zápasí v organizovaných súbojoch medzi gangmi. Danny sa rozhodne znovu vybudovať GSE, aby vyšetril bratovú smrť a pomstil ho. Film sa postupne mení na akčný bojový film s množstvom súbojov a tréningových scén, pričom si zachováva určitú mieru témy bratstva a lojality. Hard Target 2. Wes Baylor je bývalý profesionálny bojovník MMA, ktorého kariéra sa zrútila po tragickom zápase, kde omylom zabil svojho najlepšieho priateľa. Zlomený a znechutený žije v Thajsku, kde zápasí v ilegálnych zápasoch, aby prežil. Dostane ponuku od záhadného boháča Aldricha, údajne má ísť len o jeden lukratívny zápas v Mianmarsku, Barma. Po prílete však Wes zistí pravdu. Stal sa korisťou v smrtiacej hre, kde je lovený skupinou bohatých lovcov ľudí pre zábavu. Musí použiť svoje bojové schopnosti a prežiť v džungli, kde je každý krok smrteľne nebezpečný. Počas úteku stretáva ďalších spojencov a snaží sa zvrátiť situáciu proti tým, čo ho chcú zabiť. Accident Man. Mike Fallon, prezývaný Accident Man, je špičkový nájomný vrah, ktorý svoje obete dokáže zabiť tak, aby to vyzeralo ako nehoda alebo samovražda. Keď je jeho ex-priateľka nečakane zavraždená, začne pátrať po zradcoch miestami aj medzi ľuďmi z vlastnej skupiny, aby pomstil jej smrť. Na svojej ceste musí čeliť sérii brutálnych konfrontácií s bývalými kolegami, využívajúc svoj jedinečný štýl boja a zmysel pre čierny humor. Close Range. Colton McCready je bývalý vojak a elitný operatívec, ktorý sa vydá zachrániť svoju unesenú neter zo zajatia mexského drogového kartelu. Misia záchrany je síce úspešná, ale tým si Colton znepriatelí nebezpečných zločincov, ktorí ho začnú prenasledovať až na americkú pôdu. V priebehu jednej jedinej noci sa Colton musí postaviť celej armáde kartelu aj skorumpovaným miestnym policajtom, ktorí spolupracujú s nepriateľom. Dej sa väčšinou odohráva na odľahlej farme, kde prebieha intenzívna prestrelka a boj o prežitie. Accident Man. Mike Fallon, prezývaný Accident Man, je špičkový nájomný vrah, ktorý svoje obete dokáže zabiť tak, aby to vyzeralo ako nehoda alebo samovražda. Keď je jeho ex-priateľka nečakane zavraždená, začne pátrať po zradcoch miestami aj medzi ľuďmi z vlastnej skupiny, aby pomstil jej smrť. Na svojej ceste musí čeliť sérii brutálnych konfrontácií s bývalými kolegami, využívajúc svoj jedinečný štýl boja a zmysel pre čierny humor. Ninja film sleduje príbeh Caseyho Bowmana, amerického sirotu, ktorý trénuje ninjutsu v tradičnom japonskom dojo. Jeho rivalom v učení je Masazuka, talentovaný, ale arogantný študent, ktorý je kvôli svojej agresivite vyhostený. O niekoľko rokov neskôr sa Masazuka vracia teraz ako nájomný zabijak, aby získal Ioroi Bitsu, starodávnu truhlicu so zbraňami a brnením legendárneho ninju. Majster dojo vyšle Caseyho do New Yorku, aby túto truhlicu ochránil. Casey sa tak ocitá v zápase o život, bojuje proti Masazukovi a jeho žoldnierom, pričom využíva všetky zručnosti, ktoré sa naučil v Japonsku. Nechýbajú súboje mečmi, šurikeny, boje zblízka a napínavá akcia v uliciach veľkomesta. Ninja 2 Casey Bowman, americký ninja, žije v pokoji v Japonsku so svojou manželkou Namiko, dcérou jeho majstra. Ich šťastie však náhle skončí, keď je Namiko brutálne zavraždená neznámym útočníkom. Zlomený Casey sa vydáva na cestu pomsty, ktorá ho zavedie až do Mianmarska a Thajska. Postupne odhaľuje, že za vraždou stojí niekto z jeho minulosti a je nútený čeliť mystickému a smrtiacemu nepriateľovi. Využíva všetky svoje schopnosti ninjutsu, aby vypátral vraha a pomstil milovanú ženu. Neporaziteľný. Jurij Bojka je ruský bojovník MMA a bývalý vojak. Je extrémne disciplinovaný, silný, technicky vyspelý a posadnutý myšlienkou, že je najlepší bojovník na svete. Spočiatku pôsobí ako arogantný a nemilosrdný, ale postupne sa ukáže, že má hlbší morálny kódex a túžbu po vykúpení. Tretích diel s Bojkom Bojka už nie je vo väzení. Je teraz profesionálnym bojovníkom, ktorý sa snaží žiť čestne a nájsť duchovné vykúpenie. Počas jedného zápasu neúmyselne zabije súpera v ringu. Zmietaný vinou sa vydá za vdovou po protivníkovi, aby jej pomohol, no zistí, že je vydaná na pospas mafii.
Bojka sa zapletie do podsvetia, bojuje s gangstermi a riskuje vlastnú slobodu, aby pomohol tejto žene a vykúpil sa. Ďakujem za zhľadnutie tohto videa.